Dobre, takže čaute, to Giftplayer. Ja vás vítam pri ďalšom let's na hru Five Nights at Freddy's 2 a zdáte zase. Rozhodli sme sa, že dáme druhú noc v ten istý deň, nie? Prečo nedáme videjko? Ale... Dve noci a začia. Takže ideme na to. Teraz nám to bude telefonovať s malými bratmi. Aj škoj, tento tu je. Kde zväčšený zvyk bol. Tento. Yeah, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older model sitting in the back. Those are from the previous location. The idea comes from the repairs. They even started retrofitting them with some of the newer technology. They were just so ugly, you know? So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Pozri sa, či už odišiel z 9. I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Počkaj, that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason you activate certain lights, you can stand at the far end of the hall, just flash your light at it. Those older models would always get disoriented with bright lights. It was called a system restart or something. I'm gonna try that on any room where something undesirable might be. You might hold it in place for a few seconds. That glitch might carry over to the newer models too. One more thing, don't forget to use your box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think a Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. No, on tam je. Kde? Ja som počul, on hovorí tak, hello. Pri mne? Neviem či... Nie sa tam, on to bude vidieť. Z tejto strany môžem, že? Nedávaj si masku, všetko, nedávaj masku, lebo tam bude Foxo. Pozeraj. To je Foxo, nedávaj si masku. A nevyňaj si svetlo. Nedávaj si masku, nevyňaj si svetlo. Nedávaj si tú masku. Nič? Dobre. Nedávaj si masku, lebo tam bude Foxo. A mám môžem... Nedávaj, a nevyňaj si. Rýchlo! Teraz po mne niekto vybehne. Niekto vybehne? Veď si to bolo? Nie si tak. Nevyňaj si masku, šetri si. Niekto tam je začať. Foxo, nedávaj si masku. Všetko, len si nedávaj nie. On to nechci. Keď je tam Foxo, dáš si masku, tak si brzdí. Prečo? Lebo tak to je. To je vždycky. Počkaj, môžem na... Nedávaj si masku. Môžem zasvietiť na ňo? Dobre, už nerob, lebo... Musíš dávať vážne vážne pozornosť, ja to poznám. Začaj. Ja som videl to nerob! Freddy tam je! Dobre, druhá noc je drobanka ďalšia, hej. Idem sa napiť. Dobre, ja to zatiaľ zahrám. Takže pánko nám začne hovoriť. Dobre, tak... Áno, idem to dať. No, tak čakám. Dobre, no, poďte. Ono, počkej. Ono, aj Foxy taký. Ja viem, jak vyzerá Foxy. A ja. To je taký chlapček. Nie, to je Balloon Boy. Aj ty si za Kristy troška zlakol, že jo? Nie som vlastne a ja som za to strašil. A ja som to strašil. A úplne som to strašil. Aj ty chceš. Keď tam bude taký jeden vykličník, tak môžeš točiť také jedno veľké. My sme sa mnou videli takého jedného žajača, ktorý nemá oči, on má
a taky mi někdo povinal, tak tam nic není. A potom to úplně dělá, nemají jak vidíčko. Zavolajte Ondra. Ondro, teraz sa idem napiť ja. Nie. A ja pôjdem rýchlo, neboj sa. Tak sa poď vymeniť. A ešte si tam všetci. Ale rýchlo, Ado. Prosím, lebo ja tu neraz mávam. Ja verím, že nemáš stačiť. Takže to mám ja, ale ja to budem nemať. Babi. Ne. Kde je ten blbec? Je tam! Taká pekná starička. Hej, žajat! Je tam žajat! A padý. A to tebe, ja to mám čekal dostať. Ja tam nebol. Čo bolo? Ono bol tvoj. Jedávaj si ma. Ja tu poznám. Ty, jedávaj mačku. Zajac zmizol do keľu. A budeš počítať tu. Ne! Ne, no prosím! Bacha! Ne, masku! Alebo, neviem, No, je tu predo mňou. Ja teraz, daj dole. Daj dole, rýchlo. Ja to spáči, to je druhý. Freddy! Hello. Idem. Hello, Edo. Už je tu maso. Ja, povedal jeden, Edo! Slyša? Medzi. Á, Freddy. Freddy, teraz to bude. Nie, ty teraz bude jumpscare. Teraz sa naozaj. Doplním, ale ináč čo keby som sa celý čas pozeral len cez toto a to by ma nikto nechytil. Chytil práve, že. Som obklúčený, pozeraj. Kučica. A hráme. Toto, kučica. Natáčame. A predo mňou je Freddy. No to kto si robíte s nami? Chcete vidieť jumpscare? Ježiši, zajac, ty vole. Idem doplniť ešte troška music box. A už nemám baterku. Dobre. Takže panúškovia, druhá noc bude asi dlhšiu dobu trvať, kým ju vyhráme. Ja som tam zatriafol aj ty. Ja som to ako dohral som späť a ideme s Ondrom. Aďo, máš kaj ako keď... Ondro vám niečo musí porozprávať, lebo je potrebujem znávecka, on sa to bojí hrať, takže Ondro, poď sa sadnú. Prosím, ja sa počúram. Nemusíš to začať hrať, ale... Veľký pipi. Nenadávaj, poďte. Nedávajte na videu. Tak dobre, tak my kým toto dáme. Bude nejaká na noci 2, tak môžeme chváliť, že sme to dali. Tak na noci 1, keď ste mohli vidieť na videu, sme tam nemali, že sme to dali. Café do Ficha. No, ugram. Pozri sa, pre... Tieto 4 kamery sú najdôležitejšie. Neviem, tieto 4 však to kamera. No kúkni, ale daj svetlo, lebo hovno vidíš. Ale ja si šetrím svetlo. To si vás tak na sekundu, aby sa ti to neminul. No ideš? A už bude pri tebe. Dobre. A takže to vtedy bude Dobre, takže neviem, či na noc 2 nevidia asi na 2. Vám, že to bude... Nie, taká potemaj! Ja som ho videl. Ešte nič. No dobre, ja tu môžem čakať. Pôjdeš to Idem doplniť v music box. To ti teraz na nič. Ale jak chceš? Tak lepšie, ak potom doplňať. No. A ešte je tu kurco, tu není. Je. Je.
Lečíka tam je. Tu je Balloon Boy niekde tam. Hej, to je to je on. Na kraji. A on keď tam dojde, tak zavolá Foxo. Aj, a toto sa ti tam nastraší. Divný sa tam nastraší. Divný, ale jak viděla? Dobre, Kurenco tu furt je. On jak viděla, když mi... Kde je balónov toto tu? Neviem, balónik. Ten tam ešte je. Kde a čo ten vykončil? Zajac už niekam zmizol. No Bany, však ten ide aj vždy ako prvý. Ne, ten už v Partium 4. Ale ten sa tam jak rýchlo dostal. Ten ide jak. Sorry, ale on musí byť jaký rýchly. Keď ty si to nevšimneš, že oni... A furt to rýchlo prepínam. Aj ja som tak. Dobre, no čau. Tohto tu môžem nieraz takto držať. No ale vieš čo, radšej to nerob. To je dobré, pretože potom zase iný pôjde. Sleduj maj non-stop kameru, aby si vedel vidieť. Ja ti to vedel. Že ne. Či kde vyšiel? Dobre, ešte tam. A kde ho vidíš? Dobre. On vidie začať. Foxo! Foxo? To nie je Foxo! Kde je? Ne, on tam je, ja to viem. No to ti nejde na kameru. Foxo, nedávaj si masku! Všetko A môže to tu takto stražiť. nedávaj si masku, hej. Ale masku fakt nedávaj, lebo to si zachnú. A už tam není. Ukáž, nenazývaj! Ja som tam mila. Tam není. Aha. Ešte tam počuť. Je tam Bad-Boy. On ti tam zavolá niekoho. Idem, musím doplniť music. Doplňaj. Nič. Balloon Boy! Aj kura! Mačíka! Kura, Balloon Boy. A zajac z každej strany! Rýchlo daj random block. Nemôžem! Ale rýchlo. Ježiš, ja tu asi prehrám. Teraz si môžem dať masku, keď sú okolo mňa traja, že? Nie. Nedávaj si, lebo to je práve to, že to je nastrašné. Čo to robilo? Dávajte to dole! Nie, nedávaj dole! Dajú dole! Nie, je tu zajac. Ale dobre. Ako? Umrel. Je prežil. Prežil. Pozor, jumpscare. Dobre. Dobre, odišiel. Keď sa pozri kameru. Ne. Daj si druhú. Daj druhú. Nič, dobre? Chodí ide, po dole. Daj si preč teraz. No a teraz daj sa to robilo. Daj sa. Je tam Foxo, nedávaj si masku. Nedávaj si masku. Rýchlo. Teraz sa môžu. Do polky to bude stačiť, dúfam. Dobre, ja. Čau, Fox. What does the fox say? Není, nefunguje kamera. Dobre. Už odišiel. Tam môžem si dať proti Nemaxu? Nie, to radšej potrebujem. A za ňou je! Dobre, fanúškovia ostrovy, ja musím skončiť, lebo strátil som nervy a stratím infarkt. Ale bude to na YouTube, dúfam. No bude, ne? Ja vás zdravím, ja sa ľúčim a čaute! Ja som si vypol počítať. Ripol.